Morbeh. Zleteli deviataci zo štartu, tiahnu do cieľa. Ponad vysoké nohy, ponad šíre polia. Preleteli cez mláku, cez tú šíru vodu, tiahnu tam do cieľa slovenského rodu. Duní telocvikár a deviatak za deviatakom sa balí. Nad nimi svieti pevné slnko na vysokom nebi. Pod tým cieľom učiteľka zastala si táborom, delia sa rady deviatačiek ďalekým priestorom. Na kraji chodníka stojí učiteľka na zlatom liste, okolne nesvičiaci, slabí tužiaci. A pred ňou družina neveliká beží, sú to známi víťazi, každý v telocvičnej zbroji. Spotené kaderie šie im obtáča, dlhé ich nohy bystro do cieľa si páča. Rastom sú ako deviataci, zmorení ako kura, zdalo by sa ti, že ich jedna učiteľka mala. Krásna škola, jej deviataci, každý okolo nej už beží a jedá len známou vôňou, okolo nej sa beží. Tá zem, tá pyšná škola, tie šíre dvory, to učilište deviatakov, to kolíska dávna detí Bratislavy. Slovenská rodina ich poslala k hodine telocviku, aby dobrú známku dostali z toho Morbehu. Oni sa nezadýchavajú, oni sa nepodkýnajú. Taká otroč neznáma slovenským deviatakom, lež špatné známky nesú, z behu soľ učiteľke a smelými sa k nej približujú krokmi. Národ deviatacký, mladší i starší zároveň, kroz nás ti neslávna učiteľka svoj pozdrav odnáša. A učiteľ s okom sklopeným na ihrisku stojí. A čo? A zda tých unavených deviatakov sa bojí? Nie. Lež spotené svojich hromady tam vidí a zo svojho víťazstva radovať sa stydí. No prestaň rýchlo s behom, prestaň dobrá duša, čo energiu behom sa pokúšaš. A ty Morbeh, hoj Morbeh učiteľského rodu, čo krátmou rukou stiahneš na moju energiu. Ba čo i tam dušu dáš v tom behu divokom? Mortielen a voľne bež, ako byť behu otrokom.